Jasné. To je minister teraz, ne? Dobrý pán riaditeľ, môžeme na slovíčko? Nenahrievať ťa, len veľmi krátko, lebo nemám hlas. Dobre, môžeme sa tým mi... Keď môžem, ja by som chcel v prvom rade, teraz keď môžem za prítomnosti kamie poďakovať jednak prezidentovi Slovenskej republiky za vymenovanie do tejto funkcie, jednak vláde Slovenskej republiky za nomináciu na túto funkciu. Nechcem sa teraz vyjadrovať nejakým svojim najbližším plánom. V krátkej dobe chcem verejnosti aj vám, médiám, predstaviť koncepciu rozvoja Slovenskej informačnej služby, kde budú definované jednak krátkodobé ciele, ktoré by mali obsiahnuť moje potenciálne funkčné obdobie, a jednak dlhodobé ciele, ktoré by mali presahovať, ktoré by nemali byť závislé na tom, aký riaditeľ súčasnosti služby vedie. Vám, pán prezident, prečo tak otázal vašu menu? To nebolo predmet debaty a mne ani neprináleží sa k tomu vyjadrovať. Ako chcete napraviť tú pošramotenú pekne, povesť? Ja potom SIS urobím, ja si nemyslím, že SIS má pošramotenú... Vzhľadom na tie trestné stíhania, ako chcete napraviť tú dôveru v tajnú službu? Viete čo, to je dlhšia téma. Ja tým, že už som oficiálne riaditeľom od dnešného dňa, sa pokúsim trošku viac tieto témy komunikovať aj verejnosti. Takže keď môžem, potom by sme si dohodli nejaký rozhovor alebo podobne s vami, s médiami. Čo sa v praxi zmení, čo sa týka vašich kompetencií? Pozrite sa, v zásade kompetencií sa toho veľa nezmení. Jednak budem vystupovať s menom do vnútra služby už pod svojím menom, svojou identitou. A samozrejme je to veľmi dobrý signál, ešte to by sme dôrazne. Veľmi dobrý signál smerom do zahraničia, že služba má po roku vlastne svojho riaditeľa, tak môže nám to v tej zahraničnej spolupráce nám pomôcť. Aj si prilepšiť. Čo myslíte teraz? Platovo? To nie, moc nie. Viete garantovať nezávislosť vedenia SIS? Samozrejme. Aj vzhľadom na to, že máte príbuzenský pomer s vašim otcom, ktorý je trestne stíhaný, je tam nejako vyriešený ten konflikt záujmov potenciálne? Áno, to je logické, že s mojim otcom mám príbuzenský pomer. Takže neviem, kam to naražíte. No, že máte otca, ktorý je trestne stíhaný aj z členstva zločineckej skupine, a teda či môže vzniknúť nejaký potenciálny konflikt záujmov a či ho máte nejako takto vyriešený ako riaditeľ služby? Pokiaľ viem, tak na Slovensku ešte stále platí prezumpcia neviny. Ja tie trestné konania ani nedozorujem, ani nie som sudca v týchto konaniach. Takže sa k nim ani nebudem vyjadrovať, a keďže som zamestnaný v štátnej službe, minimálne od marca tohto roku, tak mi to takisto neprináleží. Takže ďakujem pekne. Bolo vaše vyjadrovanie súčasťou širšej politickej dohody?